Druhá vlna pandémie naberá na sile. Na čo sa musíme pripraviť? Na Slovensko pritečú miliardy eur. Kam ich vláda nasmeruje? A to, akú podporu získali strany v najnovšom prieskume, sa priamo v štúdiu dozvie Richard Sulík, predseda SAS a líder novovznikajúceho Hlasu Peter Pellegrini. Na hrane dnes o 21:40 na Jojke.